Prajem každému pekný nedeľný večer. Vitajte na technickom webinári spoločnosti Skyway Capital. Moje meno je František Solár, tak ako každú nedeľu. O 18. hodine vás vítam na tomto technickom webinári. Predtým, ako by som začal, dajte mi prosím vás vedieť spätnú väzbu, či ma počuť, či ma vidieť, či je zvuk v poriadku. Vyzerá, že áno, ďakujem. No. My sme mali stretnutie v piatok s niektorými top expertmi, s klientmi, ktorí prednášajú a robia verejné prezentácie. A vyšla taká požiadavka, že by bolo dobré urobiť niekoľko taký blok technických webinárov, kde by sme ozrejmili už niektoré tie otázky, ktoré odzneli, treba sa fungovanie spoločnosti, usporiadanie spoločnosti, ako máme tie zálohové akcie, čo všetko sa takto už samozrejme predtým prezentovalo, ale ja som si pripravil 4 alebo 5 prezentácií takýchto technických webinárov, že zopakujeme si tie veci, nakoľko je veľa nových klientov, neboli tie otázky alebo tie okruhy tém preberané nejak v poslednom čase. Čiže dneska som si pripravil tému otázok a odpovedí, čo sa týka usporiadania trošku spoločnosti a otázky okolo našich podielových akcií. A každý takýto webinár bude mať také 3 body, čiže na začiatku dám takú nejakú úvahu, aby ste večer, keď si ľahnete do postele, mali o čom rozmýšľať. Potom bude tá konkrétna téma, ktorú si za každým pripravím. No a na záver budem stále hovoriť tie aktuálne veci, ktoré sa udiali v tomto týždni, aby ste boli informovaní zároveň o novinkách. Budem sa snažiť zobrať si z tých webinárov, ktoré robia pán Sibiriakov a Suchodoje v stredu o 13. aby som vám potom v nedeľu vedel aj tieto novosti zakomponovať do tohto technického webinára. Ešte snad jedna poznámka, že od februára začneme aj my potom každý týždeň v stredu o 20. hodine robiť webináre pre nováčikov. Čiže tá prezentácia, ktorá sa prezentuje aj pri verejných prezentáciách, aby tí nováčikovia mohli tú stredu si pozrieť tie hlavné úvahy o spoločnosti. Čiže máte sa na čo tešiť. Viete, že v minulosti bolo veľa tém, mám spracovaných dosť prezentácií, takže bude z čoho vyberať. Postupne znovu prejdeme tie hlavné veci okolo spoločnosti Skyway Capital, okolo holdingu, aby ste mali samozrejme informácie. Nakoľko kto má informácie, má moc. Viete, v dnešnej dobe to platí dvojnásobne. Ja by som sa na úvod, samozrejme nahrávanie je zapnuté, čiže pokiaľ budete niekomu odporúčať webinár, nájdete na Vimeo, viete, že máme tu novú stránku, kde sú všetky videá, všetky prezentácie, aj čo robí Sergej s Alexom, samozrejme aj moje, aj iní prednášajúci. Poďme sa trošku pozrieť tak bližšie na ten pojem vlastne Skyway.
aké možnosti a aký máte vy väčšinou postoj, alebo lepšie povedané, chcem sformulovať otázku, čo očakávate od tohto projektu? Keby som hovoril za seba, samozrejme, ja som sa pripojil k spoločnosti, ja som tu už viackrát hovoril, tú moju historku, nebudem dneska hovoriť, ale čo som si ja postupne uvedomoval, bolo to, že keď budem korektne pristupovať, hovorím to už tak, keď som už pochopil tie veci okolo tohto projektu, že si chcem s touto spoločnosťou alebo s týmto projektom zabezpečiť budúcnosť pre seba a pre moju rodinu. Z takého dôvodu. Viete, ono, svet sa veľmi rýchlo mení a posledné roky utekajú tak rýchlo, že ja si trúfnem povedať, že človek si pamätá veľmi detailne na veci, ktoré sa udiali pred rokmi. Tak sa zhustili tie udalosti. Teraz sme sa chystali na Vianoce, že? A už je dneska 14. januára. Za chvíľku sa zbadáme, že bude Veľká noc a potom ideme na Ecofest 7. júla. Jednak to hrozne uteká a situácia sa mení vo svete. Aj z toho hľadiska, že zhodnote si svoju situáciu, aké ste boli treba pred 5 rokmi, čo sa zmenilo do dnes. A pokiaľ sa nič nezmenilo k lepšiemu, ako by sa mala tá vaša situácia alebo naša situácia zlepšiť k lepšiemu do budúcna. Viete, tie všelijaké prognózy a všelijaké tie indikácie, z ktorých môžeme predikovať trošku tú budúcnosť, ako nič dobrého, ja by som povedal, že nič stabilného pre bežného človeka nevieštia. Ja sa stretávam v poslednom období s veľmi zaujímavými ľuďmi, politikmi, profesormi, ekonómami. Naposledy, napríklad v stredu, minulý týždeň som bol na jednaní s pánom profesorom Petrom Stanekom na Slovenskej akadémii vied. Venoval mi takúto krásnu knihu Malé a stredné podniky, súčasnosť a budúcnosť. A tiež upozorňoval, respektíve v tej diskusii padali otázky a odpovede, čo ako. A tiež sme sa dotkli tej štvrtej industriálnej revolúcie. Čo vlastne to prinesie ľudstvu? Hovoríme mobilita 4.0, že? Že ako sa ten svet bude vyvíjať a napríklad ten do 5 rokov. Viete, Slovensko je malá krajina v strede Európy a hrdíme sa tým, že sme najväčšou veľmocou vo výrobe aut na počet obyvateľov. To sme naozaj. To sme jednotka na svete v počte vyrobených aut na počet obyvateľov. Lenže uvedomujeme si jednu vec, že títo výrobcovia a tieto továrne sú vlastne montážne dielne. A uvedomujeme si napríklad to, že do 5 rokov už bude úplne jedno, kde títo výrobcovia budú mať tieto montážne haly. Či to bude v Ázii, či to bude menej rozvinutých krajinách. Z akého dôvodu? No už nebude rozhodujúcim faktorom pracovná sila. Akoľko väčšina týchto operácií sa bude robiť robotmi.
Čiže vypadnú tí ľudia, ktorí teraz stoja na tej linke a dávajú do auta panely, montujú svetla. Tieto operácie vypadnú. Všimli ste si v obchodných reťazcoch, že sa zavádzajú automatické pokladne? Napríklad v Tesku. Dneska som do obeda tiež bol nakúpiť. A to nie je len náhoda. To už sa skúšajú takéto samoobslužné systémy. Dokonca som bol v jednom nákupnom stredisku, kde som si sám skenoval výrobky. Keď som si zobral z pultu výrobok, oskenoval som si ten kód a už keď som došiel len na pokladňu, som len zaplatil tú sumu, ktorá mi postupom toho skenovania naskočila. Čiže toto sú systémy, ktoré sa v blízkej budúcnosti hromadne budú implementovať. To je tiež tá industriálna revolúcia 4.0, kde tí ľudia sa budú môcť uplatniť. Kde tí ľudia, ktorí majú nižšie vzdelanie, sa budú môcť uplatniť. Ako bude štát za týchto ľudí zodpovedať? Ako im bude zaisťovať takú jednoduchú vec, aby mali čo robiť, aby mali chuť k životu. Ani nie chuť do práce, ale chuť k životu. A lebo viete, za roboty, za pokladne nie je potrebné odvádzať zdravotné poistenie. Nie je potrebné robiť odvody. Čiže tieto systémy sa hromadne začnú implementovať. Vieme dobre, že na Slovensku dve tretiny verejných investícií sú z eurofondov. Za chvíľku tie investície prestanú plynúť. Čo bude potom Slovensko robiť, keď teraz v tejto dobe, keď je uvozovka hojnosť, kde by si štát mohol uložiť na horšie časy. A teraz máme minusový rozpočet. Češi napríklad majú nezamestnanosť 2,5% a majú už druhý rok vyrovnaný štátny rozpočet. Robia trošku odlišne tie veci, ako sa robí na Slovensku. Ako sa zvýši výdaj štátu pre týchto ľudí? Myslíte si, že o 5 rokov dôchodkový systém bude taký istý, aký momentálne? Ja si to vôbec nemyslím. A vrátim sa na základe tohto vrátim k tej úvodnej mojej otázke, že čo som si ja uvedomil pri projekte Skyway, že mi nestačí urobiť nejakú jednorázovú investíciu alebo doplatiť si splátkový investičný balík. Ale že to musím robiť za každým, aby som mal dostatok teraz startupových uzavretých akcií, respektíve záloh na budúce akcie, aby som mohol svoju rodinu a seba po prechode na burzu, keď už vtedy tie akcie budú zobchodovateľné a spoločnosť mi bude každý rok dávať dividendy. A z tých dividendov, nezávisle od toho, ako bude sociálne štát vystupovať voči svojim obyvateľom, ako bude dôchodkový systém nastavený, skôr by som povedal, že to nebude dôchodkový systém, ale štát bude dávať nejaké také sociálne dávky. Nechcem ísť do teórie východných štátov, východných krajín alebo východného sveta, kde už vyplynúť z kultúry deti sa starajú o svojich rodičov, keď sú na dôchodku. Napríklad vo Vietname, keď som bol v tomto roku, tam nie sú dôchodky, ale je zakorenené v tom národe alebo v tých ľuďoch, že je povinnosťou detí postarať sa o dôchodcov, o svojich rodičov v starobe. No,
neviem, koľko detí by to tu teraz na Slovensku dokázalo. Ale nechcem do tých detailov ísť, ale skôr vám chcem trošku objasniť, že projekt spoločnosti Skyway, projekt, ktorý už 40 rokov hrazí, alebo na ktorom pracuje Pajunický, to nie len obyčajný technokratický projekt, v ktorom sa zúčastním, lebo však som sa zúčastnil aj iných projektov, aj tam som investoval, no tak prečo nie, nejakú tú stovku investujem aj do projektu Skyway. Tento projekt nás môže urobiť šťastnými, keď sa budem k nemu rozumne stavať. Vo všeobecnosti takéto startupové spoločnosti, keď ukončia tú vývojovú časť a začína sa tá technológia realizovať, takých spoločností nie je veľa. Ja som už hovoril nieraz, že skôr poslaním tých startupových spoločností je, aby vyvinuli nejaký nový výrobok, nejakú novú technológiu a potom tí, ktorí ich financujú počas startupu, počas tej nábehovej fázy, počas toho výskumu a vývoja, tak tí predajú ten výrobok alebo tú technológiu, ktorú vyvinuli. V tomto prípade my nie sme takou startupovou spoločnosťou. To znamená, že keď my dotiahneme veci do konca a samozrejme otázka je, ako budú koncom tohto roku, ale tohto roku alebo na budúci rok fungovať burzy, ale nechceme ísť do politiky. Po prechode na burzu bežné výplaty dividendov sú od 1 do 4 % zo zisku spoločnosti. Ja som tu pred niekoľkými týždňami prezentoval tie možnosti spoločnosti. Teraz to obráťme na to, koľko momentálne zálohových akcií človek má. Keď mám 1 000 000 akcií, ktoré budú na burze zobchodovateľné a spoločnosť zo zisku vyplatí 2 %, čiže keď ja som majiteľom, samozrejme po zapísaní do registra investorov, tak z 1 000 000 2 % je 20 000 $ ročné dividend. Pokiaľ mám 10 miliónov, pokiaľ mám 20 miliónov, pokiaľ mám 30 miliónov, pokiaľ mám 50 miliónov, jednoducho si to prenásobíte a máte zabezpečenú budúcnosť nezávisle, ako sa k vám bude stavať štát v dôchodkovom veku. Ja mám 56 rokov, čiže podľa nových smerníc o 6 rokov by som mal ísť do dôchodku a ak si nezarobím do dôchodku, aby mi tie ušetrené peniaze stačili, lebo neviem, koľko budem žiť na dôchodku. Naplánované mám do 105 rokov, uvidím, čiže budem potrebovať dostatok peňazí, ale zase na druhej stránke, keď sa teraz postavím tejto možnosti tak, že neskončím s jedným balíkom, ale pokračujem v splácaní. Samozrejme, každý podľa svojich možností. Tak potom sa nemusím báť, že koľko budem ešte dôchodku žiť, lebo každý rok mi prídu celkom slušné dividendy. A toto je zmysel toho projektu, lebo keď pán Junický vyhlásil, že pre neho tento projekt znamená jednak to, aby celosvetovo sa vyskúšali možnosti crowd investmentu alebo crowd financingu. A on potrebuje zarobiť dostatok peňazí, aby mohol spustiť vesmírny program Transpace.
Viete si predstaviť, koľko peňazí je na to potrebné? A keď zarobí pán Julický na tomto projekte, tak zarobí aj riaditelia, zarobí aj klienti, zarobíme všetci. Samozrejme, v závislosti na to, koľko teraz zálohových akcií budeme vlastniť. Čiže nestávajte sa k tomuto projektu tak, že splatil som, skončil som a teraz čakám. Ale čo z toho naozaj chcete mať do budúcna? Ako si tú budúcnosť vy predstavujete? Tak jedno je isté, že štát sa o vás nepostará. Ja sa údivom pozerám aj na mladých ľudí, lebo mám v okolí už veľmi veľa kamarátov, ktorým sa vydávajú dcery, ženia sa synovia, že musia prijaviť veľkú odvahu, keď si takýto mladý pár zoberie pôžičku na dom 150 000 a majú podpísanú zmluvu s bankou na 30-35 rokov na splatenie. Nie sú to nízke splátky. Všeličo sa môže udiať, ja som hovoril, kde tá štvrtá industriálna revolúcia vedie. Ešte do toho nejaká tá ekonomická bublina, ktorá splasne a už tomu nie je potrebné viac. Čiže je potrebné nad týmito vecami pouvažovať a robiť tie veci tak, aby naozaj z toho človek mal potom budúcnosti osoch. Kedy bude tá burza? Už rozprávali. Už som k tej burze povedal 10-krát, už sa k burze vyjadrovať nebudem. Už tie informácie mali prejsť so sieťou. Jedna odpoveď na tú burzu, čo od nej momentálne v 10. etape očakávate. Minulý rok ste hovoril, áno, ja som odôvodňoval tie veci, aj pán Sibiriakov odôvodňoval tie veci, k burze už sa nebudeme vyjadrovať. Čiže koniec koncov máme v sobotu, nedeľu kongres spoločnosti SkyWay Capital. Pokiaľ chcete osobne počuť odpovede od pána Sibiriakova, od pána generálneho riaditeľa, každý z vás je na tej konferencii vítaný. Poďme teraz k týmto otázkam, odpovediam, nakoľko sme ju ešte predtým, a ja to vidím ako príležitosť zabezpečiť si príjem na dôchodoch a chcem aj ďalej investovať, ale je pravda, že od týchto seminárov očakávam skôr info o tom, čo sa SkyWay podarilo, aké sú pripravené zmluvy, čo ide byť urobené, ako vyzerajú etapy, časovo podobne veci. Matematika s dividendami je predsa jasná, to som tu nechcel počúvať. Naopak, veľa ľudí sa na mňa obrátilo, ktorí to chcú počúvať. Čiže ja som veľmi rád, keď viem tej väčšine niečo povedať, lebo ako som už hovoril, máme veľa nových ľudí a nevedia tieto veci interpretovať. K projektom. Stále to, čo je nové, to, čo sa chystá, o tom za každým hovorím. Nechcel som to nejak teraz miešať, ale aj pán Sibiriakov v stredu hovoril, že ľudia mu posielajú linky z niektorých jeho prezentácií, že toto povedal, hento povedal, čo sa udialo, čo sa malo udiať, čo sa neudialo. Viete, veľmi ťažko je potom robiť aktívne pred ľuďmi, keď veľakrát tá situácia s
týždňa na týždeň sa mení. Sú jednania s investormi, utorok sa podpíše zmluva a od podpisu zmluvy na investície, ktorá sa zverejnila, hovorilo sa o nej, že hovorím to ako len príklad, že áno, sú investori, podpísali zmluvu a prejde 5 mesiacov, neudeje sa s tými investíciami nič. Ale už tá informácia vyšla. Ja viem, že sa potom ľudia majú právo pýtať, ako to je, čo to je, či sa to udialo, či sa to neudialo. Preto ja som neprestal nahrávať tieto webináre a je veľmi ťažko niekedy exaktne odpovedať, kedy bude prechod na etapy, ktoré zmluvy sa podpísali. Jednoznačne, ja som to už tu demonstroval niekoľkokrát, na konkrétne zmluvy, o ktorých sa rokuje a ktoré sa podpísali, má právo informovať pán Junický a pán Viktor Baburi. Nikto iný. A takto bude aj odteraz, pokiaľ už sa ukončí nejaká etapa rozvoja, teraz nemyslím 10, 11, 12, ale nejaká etapa proste rozhovorov a už budú konkrétne výsledky, ktorý sa bude klientela informovať, ktorý dostane informácie. Lebo potom to prichádza späť ako bumerang. A to sa týka aj tej burzy, aj keď som to už 10-krát objasňoval, z akého dôvodu tá burza nebola spustená. Ja som rád, že sa pripájate na tieto technické webináre, ale naozaj nie je ani v mojich silách a nechcem sa za každým nejakým spôsobom obhajovať, že voľa, čo som predtým povedal, to, čo sa povie, má stále svoj základ, stále svoje jadro, prečo to hovoríme. Etapy rozvoja, aj to som hovoril aj na minulom webinári, všetko závisí od možnosti financií. Pokiaľ budú financie, bude sa prichádzať na ďalšie etapy, pokiaľ sa splnia tie kvóty na financie. Je veľmi ťažko odpovedať, ako som hovoril, na niektoré veci, lebo sa tá situácia mení. My sme začiatkom minulého roka ešte vôbec neuvažovali o novej kryptomene a neuvažovali sme o blockchaine, o tokenizácii projektov a tak ďalej. Ale doba to priniesla. A preto práve je potrebné o tom hovoriť. OK, ja viem, že to bol príklad, len objasňujem, že tieto veci sa týkajú naozaj, stále hovorím tie veci, ktoré sa týkajú aktuálnej situácie. Pre nových ľudí, ako som hovoril, budú tie prezentácie zvlášť každú stredu. Tí sa dozvedia základné informácie, ale my na týchto technických webinároch by sme už trošku mali ísť hlbšie, lebo veľa ľudí sa pripája k projektu a ako sa rozširuje základne, tak sa zvyšujú aj, nechcem povedať, že sťažnosti, ale otázky na technický support, lebo ľudia naozaj nerozumejú veľmi veľa otázkam, ktoré by sa mali dozvedieť od svojich sponzorov. Takže aj kvôli tomu, ako som hovoril, bude blok takýchto webinárov. Koniec koncov, ja som hovoril, že v tom konci mám aj teraz tu pripravené nejaké novinky, že za každým poviem, čo sa udialo za ten posledný týždeň. Takže poďme k tým otázkám a odpovediam. Tu máte možnosť vidieť usporiadanie spoločnosti, čo to vlastne znamená, ako je celý holding usporiadaný. Nemám tu samozrejme tú celú schému, kde sú aj jednotlivé odbory alebo jednotlivé časti spoločnosti už v rámci Global Transport Investment alebo Unitsky Corporation, lebo to je
slajd ako A4 a myslím si, že nemá to význam, ale aby ste rozumeli tým základom, že ako je vlastne tá spoločnosť usporiadaná, ja skúsim toto zväčšiť o voľačo, aby ste mali možnosť, aj keď ostatné schovám. No. Vieme, že táto spoločnosť, toto, čo je vyznačené toto takou stredne tmavou modrou farbou, čiže Global Transport Investment, potom Euroasian Rail Skyway System Holding, Euroasia Rail Skyway System Holding 2, Unitsky Corporation, toto tvorí celý holding. Global Transport Investment vypustil alebo emitoval 400 miliard kusov akcií. To si môžete pozrieť na internete, že je zapísaný v obchodnom registri celosvetovom. Prečo práve takýto počet? No, na základe zhodnotenia duševného vlastníctva spoločnosti, ktorú hodnotili dve anglické spoločnosti, dve londýnske spoločnosti, ktoré samozrejme majú na to všetky dispozície, podľa medzinárodných ustanovení, podľa medzinárodného práva, ohodnotili duševné vlastníctvo spoločnosti Skyway ako takého, kde do toho vlastníctva patria patenty, patrí technológia, patrí know-how, čiže to, čo je v tej spoločnosti, aké sú tam poznatky. Mimochodom, mám všetky tie certifikáty, a do duševného vlastníctva takisto patrí aj tá vybudovaná časť technológie, ktorá by sa dosiahla za 10 rokov. Keď tieto spoločnosti všetko spočítali, vyhodnotili, tak im vyšlo, že to duševné vlastníctvo spoločnosti je 400 miliard, niekoľko miliónov dolárov. Nemá to nič spoločné s imaniem, ale to je duševné vlastníctvo. Toto bolo potrebné urobiť predtým, ako Global Transport Investment emitovala tých 400 miliard akcií. No na základe tohto duševného vlastníctva v nominálnej hodnote 1 dolár sa tento počet akcií emitoval. Preto 400 miliard. Preto nie 300, preto nie 500, ale 400 miliard, nakoľko to je rovnítko medzi duševným vlastníctvom, hodnotou duševného vlastníctva a nominálnou hodnotou každej jednej akcie 1 dolár. Rozumieme. Z týchto 400 miliard akcií 70%, čiže tých 340 miliard, bolo prevedených na Unisky Corporation. To je 85%, 70% privilegovaných, 15% bežných akcií. No a 15%, čiže tu je spolu 85, a 15% sa previedlo do Euroasia Rail Skyway System Holdingu. Čiže to číselne robí, alebo množstevne robí 60 miliard. A my cez spoločnosť Skyway Capital, alebo druhá dcérska spoločnosť Skyway Invest Group, alebo RSV, ako tieto spoločnosti vystupujú ako garanti. To si môžete prečítať aj v tej konvertibilnej zmluve, ktorú si môžete vytlačiť pri každom objednávaní splátkového či jednorazového balíka. Ešte raz, spoločnosť Skyway Capital je zaregistrovaná v Londýne. Skyway Capital je značka a spoločnosť je zaregistrovaná ako First Skyway Invest Group, prvá investičná spoločnosť.
First Skyway Invest Group. Nie Skyway Invest Group. Pozor, to sú dve spoločnosti. A my cez tieto, by som povedal, obslužné spoločnosti alebo garančné spoločnosti robíme svoje investície do Eurasia Rail Skyway System Holdingu. V tejto spoločnosti už tie investície došli, tak sa utvorila druhá spoločnosť, Eurasia Rail Skyway System Holding 2, kde sa z tohto Global Transport Investment previedlo 18%. Čiže tu sa previedlo do tej Eurasia Rail Skyway System Holdingu 15% a tuto sa previedlo plus 18%, čiže 73 miliard akcií. A to, tam, z toho teraz samozrejme robíme my tie investície. Čiže toto je celý zmysel toho. Samozrejme, Global Transport Investment, potom je tam Skyway Technologies. Ona sa zameriava na výrobu, aj na výskum. Tuto sú potom tí ostatní držitelia ako Skyway Transport Austrália, kde vieme, že pán Rob Hook so svojimi spoločnosťami je účastníkom. No a vlastne na fungovanie celého toho holdingu, celého tohto holdingu, no prečo mi to nejde, na fungovanie celého tohto holdingu, fungovanie zabezpečené našimi investíciami. A to je dobrá správa pre nás, nakoľko týmto spôsobom spoločnosť si vie robiť svoje, vie vyfinancovať svoje fungovanie. A vieme, že už momentálne viac ako 430 zamestnancov má celý tento holding. Viac ako 430 zamestnancov. To, že koľko podielov alebo koľko záloh na budúce akcie predaných, ako exaktne vám to neviem povedať, to sa dá odsledovať tými poslednými certifikátmi, ktoré za každým tým novým klientom, ktorí investujú, prídu a tam je napísané, od jakého množstva po jaké množstvo sú držiteľmi. Čiže myslím si, že k tomuto nie je potrebné viacej dodať. Ja som si aj zodpovedal na túto prvú otázku, čo je to Eurasia Rail Skyway System Holding, kde je zaregistrovaná a kto ju vlastní. Čiže poďme si to zopakovať. Spoločnosť Eurasia Rail Skyway System Holding je registrovaná na území Britských Panenských ostrovov. V momente registrovania spoločnosti 100% akcií, čiže tých 60 miliard vlastnila korporácia Unisky Corporation a Eurasia Rail Skyway System Holding vlastní tých 15% privilegovaných akcií spoločnosti Global Transport Investment. Tých 15%, keď si prepočítate, to 400 miliard, je práve tých 60 miliard. Právnický a strategický dôvod prevodu akcií do Eurasia Rail Skyway System Holdingu, nakoľko akcie spoločnosti sú v procese získavania investícií predmetom zálohy, to je to, čo som hovoril, že my získavame vlastne zálohy na budúce akcie a prechádzajú do vlastníctva širokého kruhu osôb kvôli získaniu práv akcionára, musí byť osoba zapísaná do registra spoločnosti ako vlastník akcií Eurasia Rail Skyway System Holdingu. Strategickým cieľom spoločnosti je vytvorenie priaznivých podmienok pre investorov, preto spoločnosť musí mať úplný zoznam osôb, ktoré sú vlastníkmi akcií spoločnosti, aby mohla plniť svoje povinnosti voči akcionárom a garantovať ich práva ako práva akcionárov. Čo to znamená? Že splatením niektorého balíka alebo niektorého programu sa stávam tedy vlastníkom týchto zálohových akcií, keď som zapísaný v registri akcionárov.
alebo vlastním dlžnosť Euroasian Skyway Holding systému voči mne. K tomu sa ešte vrátim. Z akých investičných platformiem Skyway sa uskutočňuje prevod akcií do Euroasian Rail Skyway systém holdingu? No, ja som už aj to viackrát hovoril, že tým, že odsúhlasím ako klient, ktorý doplatil niektorý z balíkov tú zmluvu, akcie sa nikam neprevádzajú. Pretože ono, ako som hovoril, my síce k tým zálohovým akciám sa dostávame cez Skyway Capital, tým, že robíme investíciu, ale akcie sú jednako majetkom Euroasia Rail Skyway System Holdingu, čiže oni sa tam nemusia prevádzať. Akcie sa cestou prechodu zo zálohy do vlastníctva stali majetkom tých, ktorí investovali prostredníctvom zmluvy, čiže odkúpil som zmluvu, to Skyway Capital. V každom prípade sa jedná o náš zápis do registra vlastníkov akcií ako akcionára. Pokiaľ nie som zapísaný v registri, nie som vlastníkom. Etapy reštrukturalizácie pre materskú spoločnosť, pre fondy, pre investorov. Čiže etapy sú pre všetkých rovnaké. To tie etapy sa myslia, napríklad teraz tá desiata, že pre všetky tie dcérske spoločnosti rovnaká, ale procedúry sú trochu odlišné. Prvá etapa, zápis všetkých investorov do registra spoločnosti podľa poradia, to znamená, že do registra investorov sa zapisujú klienti tak, akom poradí splatili, alebo akom poradí, kedy si odklikli tú zmluvu a jedno, o ktorú dcérskú spoločnosť sa jedná, či o Skyway Capital, o RSV, o SVI. To znamená, že v spoločnosti Skyway Capital sa všetky ľudia akcionárov prenesú do vnútorného registra, ktorý sa nachádza na osobnom účte RSV systém. Ďalej sú tieto údaje preverené, prevedené do zahraničnej spoločnosti, ktorá vedie tento register. Akcionár dostane na osobnom účte zodpovedajúci certifikát z vnútorného registra, čiže tam, kde je zapísaný. A samozrejme, každý z nás má právo spoločnosti, ktorá vedie tento register, žiadať za poplatok svoj vlastný výpis. To znamená, že nielen to, že na svojej stránke, tam, kde mám investície, si viem nakliknúť a otvorí sa mi ten výpis registra, kde v každom riadku je zapísané, koľko tých zálohových akcií vlastním, ale ak chcem originálny výpis od tej spoločnosti, ktorá vedie tento register, dodnes sa, myslím, nezmenili podmienky, za $100 mi pošlú originál, môj výpis z tohto registra. Ako často je možné prevádzať akcie do Euroasia Rail Skyway System Holdingu, aké minimálne množstvo? Prevedú sa všetky, samozrejme, ukončené splátkové balíky. Nie za 10 eur. Za 10 eur, Jirka, dostávam certifikát, ale keď si požiadam originál výpis z registra od spoločnosti, ktorá sídli na Cypre, tak platím $100. V spoločnosti Skyway Capital sa registrácia nie prevod do registra, kde je automaticky, čiže po odsúhlasení tej zmluvy medzi vami a Global Transport Investment ten zápis do registra akcionárov sa udeje automaticky. To znamená, že začiatkom každého mesiaca sa tí klienti, ktorí ukončili či splátkový balík alebo jednorazový balík, sa zapíšu do toho registra a raz za rok, za 12 mesiacov, spoločnosť odovzdá tej spoločnosti,
na Cypre, ktorá vedie tento register, celý zoznam klientov, aby sa náhodou niekto nevynechal. Je registrácia akcií do EuroAsia Real Skyway System Holding pre súkromných investorov spoplatnená? Nie je. Zápis je bezplatná operácia. Za čo sa platí? Za čo platí každý klient je poslanie toho certifikátu. Aké konkrétne kroky musí urobiť investor na registráciu akcií do EuroAsia Real Skyway System Holding? Ja som už hovoril, že akcie sa neprevádzajú. Akcionár, ktorý chce mať vlastnícke právo. A tu sa dostávame k tomu, čo sa prezentuje aj na verejných prezentáciách, že vlastne tým, že ja urobím investíciu, ja si môžem vybrať z dvoch alternatív. Môžem sa stať akcionárom s tým, že som zapísaný do registra akcionárov, alebo nie som akcionárom a potom som veriteľom spoločnosti s tým, čo mám napísané aj v zmluve, že po troch rokoch od ukončenia mojej investície môžem požiadať spoločnosť o vrátenie mojej investície s úrokom od 1 do 4%. Tá úroková sadzba za každým samozrejme bude závisieť od toho, ako na tom finančnej spoločnosti je. Čiže môžem byť akcionárom, v tom prípade som zapísaný v registri, ale na druhej strane môžem byť aj veriteľom, keď nebudem zapísaný do registra a môžem požiadať spoločnosť o vrátenie môjho vkladu. Je to, myslím, logické, aj čestné od spoločnosti. Pomohol som spoločnosti, nechcem byť akcionár, nechcem niesť riziká na burze, ktoré sú, ale mám právo požiadať o vrátenie môjho vkladu, ale najskôr po troch rokoch, keď som dokončil svoju investíciu. Čiže to je tu vlastne napísané, že akcionár, ktorý chce mať vlastnícke právo na akcie, musí toto právo realizovať. Skyway Capital je táto procedúra umožnená na osobnom účte pri každej investícii, to, čo som hovoril. Investor podpisuje patričnú zmluvu a tým sa začne proces jeho registrácie do registra akcionárov spoločnosti EuroAsia Real Skyway System Holding. Vieme, že predtým, ako si odkliknem tú zmluvu na osobnej stránke, tak tam mám taký dočasný certifikát zo Skyway Capital, z First Skyway Invest Group. To je taký modrý certifikát. A keď odkliknem tú zmluvu a uskutoční sa zápis mňa alebo niektorého z vás ako akcionára do registra, tak sa vám objaví certifikát z EuroAsia Real Skyway System Holdingu, kde už máte počty presne, koľko tých zálohových akcií vlastníte, od jakého počtu, po aký počet. Čiže skrátne to znamená, že v každom prípade nevyhnutné pri investovaní realizovať zodpovedajúcu procedúru na osobnom účte kvôli nadobudnutiu akciových práv. Pokiaľ investor nie je zapísaný do registra spoločnosti EuroAsia Real Skyway System Holding, nie je akcionárom. A to je ten prípad, keď sa stáva veriteľom. Tak ako banke. Do banky si dáte svoje peniaze na bežný účet a veríte, že keď budete chcieť, tak banka vám to vráti späť. Termíny registrácií akcií investorov z fondov, ako rýchlo po vyplnení súhlasu s registráciou sú akcie vnesené do registra. Už sme hovorili, že je potrebné hovoriť nie o prevode, ale o zápise do registra. A kde som hovoril, že ten zápis sa deje automaticky. Môže to trvať jeden mesiac maximálne, lebo napríklad, keď sa 5. robí zápis a vy 6. odkliknete tú zmluvu, tak na vás dojde rád na druhý mesiac 5. Čiže maximálne jeden mesiac. Kde môže investor skontrolovať prítomnosť svojich akcií?
tiež som o tom hovoril, že na osobnom účte, na tej stránke, kde sú vaše certifikáty, máte prístup k výpisu z registra, aby ste si naozaj mohol odkontrolovať, či všetko je v poriadku. Spoločnosť, ktorá vedie register akcií za poplatok, to je tých $100, môže poslať akcionárovi výpis registra akcionáru písomnej podobe. Dostanete to na vašu poštu a samozrejme, ako je možné objednať výpis registra? Toto je dobrá otázka a odpovedám, ako som odpovedal predtým, že bude to zverejnené vo forme návodu na osobnom účte Skyway Capital. Zatiaľ sa nič také, aspoň podľa môjho vedomia, neudialo, ale mám to zapísané. Budem to pripomienkovať pánovi generálnemu riaditeľovi na najbližšom stretnutí, aby táto možnosť sa urobila. Ako sa dá nájsť informácia o nezávislom registre, kde sa fyzicky nachádza, ako ho nájsť na internete, plný názov registra? Ja som mal jednu prezentáciu, kde som hovoril o dôvodoch, prečo je spoločnosť Skyway, teraz hovorím o holdingu, registrovaná offshore. Prečo je registrovaná mimo OECD, krajina mimo Európsku úniu. A jeden z tých prínosov je ochrana svojich investorov, či osobných dát, samozrejme výšky investícií, lebo spoločnosti offshore nemajú povinnosť odovzdávať zoznamy svojich akcionárov. Čiže nie je povinnosť daňovému úradu odovzdať, že napríklad ja, František Solár, koľko mám zálohových akcií. Ale samozrejme, pri objednaní výpisu, a to som hovoril, že ten register sa vedie na Cypre, je to dôverná informácia, bežne sa samozrejme nezverejňuje, ale pri objednaní výpisu od spoločnosti, ktorá vedie tento register, bude aj názov spoločnosti, aj adresa uvedená v poštovej korešpondencii. Takže na jednej strane je to neverejná informácia, ako som hovoril, ale kto má záujem a nerobí mu problém zainvestovať $100, aby dostal ten originálny výpis, tak sa dozvie aj meno. Aké kategórie akcie dostáva investor po zápise akcie do registra Eurasia Rail Skyway System Holding, akcie triedy A s dominantnou hodnotou $1. Aké budú akcie, keď sa neuskutoční zápis akcie do registra? Aké akcie bude mať investor, pokiaľ neuplatní svoje vlastnícke práva a neprevedie, respektíve sa neuskutoční zápis do registra Eurasian Rail Skyway System Holding? O tom som už povedal, že v tom prípade investor ostáva ako vlastníkom záväzkov fondu Eurasian Rail Skyway System Holdingu, lebo Eurasian Skyway System Holding má záväzok voči vám a vy ste veriteľ. So všetkými právami a povinnosťami vyplývajúcimi z tohto faktu. Čiže tu je to aj rozkreslené, čo aj ja bežne prezentujem aj na verejných prezentáciách, že sú dve možnosti pre každého z nás. Máme možnosť investovať do projektu. Na základe investície dostávame momentálne zálohy na budúce akcie alebo tú opciu na budúce akcie v režiáre Skyway System Holding. Teraz rozhodnutie je na každom z nás, či si chcem uplatniť tie vlastnícke práva alebo si nechcem uplatniť vlastnícke práva voči tým zálohovým akciám, ktoré som dostal. Keď si uplatním svoje vlastnícke práva, to znamená, že chcem byť vlastníkom tých zakúpených
tých zálohových akcií po uskutočnení investície, tak sa stávam akcionárom a som zapísaný v registri. Bez zápisu nie som akcionár. Čiže to je jedna možnosť. Druhá možnosť, ako som už hovoril, dostávam garanciu od spoločnosti, tá garancia je napísaná v zmluve, že po troch rokoch, keď požiadam o to, mi spoločnosť vráti môj vklad aj s nejakým tým úrokom. Čiže rozhodol som sa, že nepodstúpim žiadne riziko na burze a nechcem byť akcionárom. Som veriteľom, ktorý má záruku a po tých troch rokoch požiadam o vrátenie môjho vkladu aj s nejakým ziskom, čiže s nejakým úrokom. Je to to isté, keď máte peniaze v banke. Tam tie úroky tiež nie sú vysoké, tiež veríte, že keď pôjdete do banky, keď si zadáte, že chcete si vybrať z účtu, veríte tomu, že banka vám tie peniaze dá. A koncom každého roka sa vám pripíše nejaký ten minimálny úrok na ten zostatok, ktorý ku koncu roku máte v banke na účte. To je to jasne definované. V tej zmluve máte napísané, že tá čiastka, ktorá sa vám doplatí, môže byť maximálne plus 4% k vášmu pôvodnému vkladu. Pozor, pôvodnému vkladu. Nie hodnoty vkladu, lebo samozrejme, že predpokladáme za tie 3 roky ten vklad narastie, ale hodnota vášho pôvodného vkladu. Čiže toľko to k týmto základným otázkám ohľadne akcií a zálohy na akcii a ako vlastne tá spoločnosť vyzerá. Samozrejme, môžete sa pýtať, ja ešte tuto si prezriem otázky, ktoré ste mi dali do četu. Čiže prosím vás, v akom štádu je projekt v Ranši v hodnote 926 miliónov USD, ktorý bol uzatvorený v roku 2017? Nám to bolo prezentované na konferencii Tatra ako hotová vec. No, Parabej, tá vec je hotová. Podľa posledných informácií, ktoré máme, všetky tieto... Poviem to na všetky adresné projekty, ktoré sa týkajú Indie, ktoré sa týkajú Saudskej Arábie, ktoré sa týkajú Švajčiarsku a projekty, ktoré sa týkajú Indonézie. Okrem týchto piatich štátov, alebo štyroch, ktoré som vysvetlil, momentálne sa vedú rokovania na Filipínach a vedú sa rokovania z Vietnamu. Pre tieto krajiny, Saudská Arábia, India, Indonézia, prebieha technická fáza prípravy projektov. Tento rok 10 až 15 projektov sa má reálne začať budovať. 10 až 15 projektov. Zatiaľ, ktoré sú v takej fáze, v tej prípravnej fáze, kde tá prípravná fáza do 2-3 mesiacov bude ukončená. Vybraná je zem, tam, kde sa, samozrejme, tam, kde sa budú budovať. Je vybraná spoločnosť, ktorá to bude realizovať v tej ktorej krajine, lebo to bude za každým domáca spoločnosť, ktorá musí byť certifikovaná. Pán Junický aj teraz už... podpísal zmluvu v Saudskej Arábii. Bolo tam prvé rokovanie, aby som to presne povedal, Arabská banka rozvoja. Čiže ona bude zabezpečovať niektoré investície.
Spoločnosť Skyway bude dozorovať tieto projekty. Hovorili som, že tu sa odkúpila druhá hala, že tá výroba tých komponentov, podporných systémov a ďalších tých vecí, ktoré je potrebné na tie prvé výstavby, sa robí už na 4 smeny. Takže výroba je zatiaľ zabezpečená. Hovoril som minule tiež o tom, že boli dve rokovania aj so švajčiarskými podnikateľmi. To je kantón, myslím, Saint-Bernardin vo Švajčiarsku, kde sa bude stavať tá digitalizačný dopravný systém, kde má byť to lyžiarske stredisko opäť spustené. Tam sa bude byť, že napríklad, ktorý bude ten prvý, naozaj ten prvý projekt, bude to buď India, buď Arabské Emiráty, buď Indonézia, a myslím si, že veľmi krátky odstup bude medzi týmito projektami. Tam skôr sú to jedna, aby zabezpečili všade tá partnerská spoločnosť v tej ktorej krajine, ktorá musí byť samozrejme certifikovaná, musí mať všetky potvrdenia, nejaké referencie a tak ďalej. Čiže tieto veci sa pripravujú. Ja keď som sa naposledy rozprával s pánom Kirillom Badulinom, ktorý je šéf konštruktérov, tak a dokonca si pozrite video, tak hovoril o nejakých 20 projektoch, ktoré tento rok majú byť spustené. Samozrejme, každý z týchto projektov je v rôznom štádiu rozpracovania. Takže tie, ktoré sú už u konca, reálne sa môže predpokladať, že apríli, máji sa začnú prvé adresné projekty reálne budovať. Tu máte odpoveď na vašu otázku. Až do dnešného dne Skyway Indonézii získal více než 10 projektov. Celková hodnota projektu činí 42 miliard, nebo odpovídá a tak ďalej za rozvoj realizáciu spoločnosti ve výši 4000. Sme také podporovaní ze strany jihokorejské singapurských investorov, ktorí sú schopní pokryť 75 projektov. Prosím vás, naučili sme sa na vlastných, nechcem povedať, že chybách, ale aktivitách, že nie je dobré niečo dopredu 100% tvrdiť alebo oznamovať informácie. A koľko aj Pajunický hovoril jednoznačne o tom, že ako sme viac pripravení k realizácii projektov, tým viac neprajníkov spoločnosť má. Z toho vyplýva aj umiestnenie toho Skyway coinu na burze. Holding má informácie o rôznych veciach, ktoré sa dejú v zákulisí. Čiže jednak nie je dobre dopredu oznamovať partnerov, lebo napríklad aj v Indii, keď tam Pajunický bol prvýkrát na tej výstave v Dili a verejne sa podpísala zmluva na tieto tri projekty, tak ešte ten týždeň sa v rôznych periodikách v Indii zjavili rôzne články, že ako si minister dopravy dovolí podpísať takúto nejakú zmluvu so spoločnosťou, ktorá je v startupovej fáze a tak ďalej. A konkrétne tam boli menované aj tie spoločnosti, ktoré by prichádzali do úvahy. Čiže kto čo ako bude zabezpečovať, držme sa stále tých oficiálnych informácií, ktoré sú na stránkach. Či v správach na stránke Skyway Capitalu, či na stránke RSV alebo na stránke Unického.
radšej nehovoríme dopredu konkrétne tieto sumy. Napríklad ja vôbec nemám informácie, konkrétne informácie takéhoto charakteru. Určite nie je to v záujme ani našich partnerov, aby sa dopredu rozprávalo. Vieme jednu zásadnú vec. Pokiaľ v Saudskej Arábii sa nám, keď postavíme 20-kilometrovú trať na kontajnerovú dopravu a vysokorýchlostnú dopravu, tak máme zabezpečené celý prístav Abu Dhabi s niekoľko desiatkami projektov po celej Saudskej Arábii. Toto je fakt, ktorý sa odkomunikoval, ktoré informácie vyšli. To sa týka Saudskej Arábie. Čo sa týka Indonézie, vieme, že Indonézia spustila program 2000 Golden Villages, 2000 zlatých miest alebo zlatých dedín. A je tam, podľa mojich informácií, do popredia sa dostal projekt, ktorý sa aj technicky už, aj technologicky pripravuje. To je ten projekt vnútri tej jednej univerzity. Opäť, ja som to už niekoľkokrát hovoril, tí záujemcovia za každý majú dve otázky. Či to bude fungovať a ako sa to bude financovať. Čiže pokiaľ sa nedohodnú tieto veci, tak je ťažko konkrétne hovoriť. Všimnite si, že od Indie, keď sa oficiálne zverejnili, kde ten projekt, kde tie tri projekty budú a v akej hodnote, odtedy sa takáto informácia oficiálne neobjavila. Takže ja ju ani oficiálne nepotvrdím, ani nevyvrátim. Viem, že pokiaľ uspejeme s tým prvým projektom v tejto krajine, máme dvere otvorené. Hlavne z toho dôvodu, že vieme tým vládám ponúknuť finančný model, ktorý nezaťaží štátny rozpočet. Na druhej strane vieme, lebo otázky sú také, prečo sa pcháme do Ázie, prečo nejdeme do Európy, prečo sa pcháme do Južnej Ameriky, prečo nejdeme do Spojených štátov. No, z jednoduchého dôvodu, na blížiacich sa 10 rokov do infraštruktúry v Ázii sa má preinvestovať 10-krát vyššia suma ako na ostatný zbytok sveta. 10 razy. Myslím, to je 7,4 bilióna dolárov. Druhý argument je, že zatiaľ v európskych krajinách nie je taká katastrofická situácia v doprave ako v tých ázijských krajinách, kde doteraz majú jedinú možnosť dopravy, napríklad, ako som videl na vlastné oči vo Vietname, sú tam železničné trate ešte po Francúzoch, keď kolonizovali Vietnam a nič nové sa tam nestavia. Videli ste obrázky, alebo si môžete na YouTube pozrieť videa, ako ľudia skáču na staniciach zo strechy na tie vlaky, aby sa aspoň zvonka mohli chytiť a aby sa mohli previesť. To je druhý dôvod. Tretí dôvod je, že preto, lebo chcú tú technológiu. Za každým je otázka, ako im môžeme ponúknuť finančný model, lebo tieto štáty majú nízke HDP, nedokážu vyfinancovať tisíce kilometrov ani našej technológie, ktorá je niekoľkokrát lacnejšia ako bežná železnica alebo asfaltové cesty. Čiže práve ten model financovania ich zaujíma a to pán Junický má tri možnosti. Buďte prvé projekty, či už v Abu Dhabi, či v Indii alebo v Indonézii, vyfinancuje Skyway, na to, ako Skyway financie nemá. Druhá možnosť. Pán Junický sa dohodne s finančnými skupinami,
ktoré pomôžu pri financovaní, lenže budú potom prevádzkovateľmi tých systémov, ktoré sa postavia. Čiže to tiež nechceme asi, že? Lebo chceme dostávať dividendy. Tretia možnosť automaticky odpadá, že by takéto projekty financovala tá, ktorá vláda v týchto krajinách, na to nie sú možnosti finančné. No a štvrtá možnosť je tá, že im ponúkneme náš model financovania, a to je financovanie cez tokeny. Čiže preto, či chceme, či nechceme, ak sa chceme pohnúť ďalej, lebo my potrebujeme presvedčiť tieto vlády, že táto technológia funguje, že je bezpečná, že je environmentálna, že je lacná, lenže chcú to najprv vidieť. Chcú, aby to najprv bolo otestované. Samozrejme, že každá z týchto prvých projektov bude postavená takým spôsobom, aby potom mohla byť súčasťou toho celého dopravného systému. Nebude to niekde v púšti, kde sa len urobí skúška, zabudne sa. Ale každý musí pochopiť, že nikto nechce investovať do mačky vo vreci, že? Takže najjednoduchší spôsob, takisto ako sme jednali s tými švajčiarskými podnikateľmi, tie sa pýtali, aké sú možnosti a aké máme možnosti financovania. A keď sme im povedali, že spoločnosť ide kreovať vlastný blockchain, lebo vlastne my nemáme k dispozícii nejaký zúčtovací systém, ktorý vie prepojiť reálnu ekonomiku, čiže tú našu technológiu, ktorú máme, s digitálnou ekonomikou, s finančným systémom. Čiže preto z tohto hľadiska sme pionieri doslova do písmena, lebo na túto činnosť, ktorú chceme takýmto spôsobom robiť, potrebujeme nový zúčtovací systém, ktorý tieto dve veci prepojí. Tú reálnu ekonomiku s digitálnou ekonomikou. A podložíme to technológiou, podložíme to adresnými projektami. Čo si myslíte, keď urobíme dobrú propagáciu, urobíme dobré PR? Že prídu investície do takýchto adresných projektov, ktoré budú konkrétne popísané. Dĺžka výstavby, výnosy, prínos projektu, cena, koľko to bude stáť, kedy to bude dokončené a tak ďalej. Keď to je reálny projekt, keď teraz ľudia celosvetovo miliardy investujú do kryptomien, kde vo viacerých prípadoch tieto kryptomieny nie sú podložené ničím reálnym, virtuálne. Ja si myslím, že týmto smerom vieme pomôcť týmto krajinám, že áno, Junický sa môže s nimi dohodnúť, že vláda vyfinancuje 10% a ostatné pôjde cez tokenizáciu, že prispejú na tú výstavbu investori celého sveta. A takto sa kľudne môže stať, že my o mnoho skorej vyzbierame potrebné financie na ten projekt, ktorý ešte budeme len v krátkej budúcnosti budovať. Lebo ľudia budú vidieť v tom zmysel. Takže preto je ťažko konkrétne teraz o ktoré projekty, ako proste. Ja som hovoril, že tieto krajiny sú prioritné. Samozrejme, boli sme rokovať aj v Uruguayi. Prijatelia spoločnosti boli rokovať aj v Mexiku. Mexičania sa prišli pozrieť tá technológiu do ekotechnoparku. Ale predtým, ako sa podpíše ostrá zmluva, už na konkrétne projekty, každý sa chce poistiť. Takže určite budeme aj v Indii robiť nejakú časť, ktorá potom bude súčasť toho už ďalšieho dopravného systému. V Indonézii tiež a v Abu Dhabi napríklad tiež. Teraz v týchto dňoch sa už doťahuje aj miesto, aj konkrétne technické veci ohľadne projektu v Abu Dhabi. Rokuje sa, ako som hovoril, Arabskou bankou rozvoja.
Pán Baburín opäť ide do Indonézie. Za každým proste sú, to sú už konkrétne rokovania. To už nie je o tom, že či áno, alebo nie. Takže, že koľko percent sa umožní investorom a ako sa budeme môcť, ja sa nebudem vyjadrovať týmto konkrétnym číslam, ktoré tu odzneli. Nebudem hovoriť, že áno, nebudem hovoriť, že nie. Určite v spojitosti s tým systémom, ktorý sa chystá, čiže tokenizáciou tých adresných projektov, pomôže to nám, investorom, lebo, ako som už aj minule spomínal, budeme mať možnosť investovať a dostávať takisto zálohy na budúce akcie, ako momentálne to robíme. Budú zmiešané balíky, kde za každú investíciu cez ten adresný, cez ten token do adresného projektu ešte okrem toho budeme dostávať akcie, alebo už len bude možnosť tá voľba investovať len cez tokeny do tých adresných projektov. Čiže takto. A určite, ako aj pán Sibiriakov v stredu spomínal, koncom januára má byť hotový ten prvý ucelený celok ohľadne blockchainu. Keď sa to urobí, tam platí dohoda, že pokiaľ sa urobí nejaká jedna ucelená časť, napríklad v kreovaní toho blockchainu, budeme informovať. Už to je nezvratný proces, to je fakt, tak bude sa, budeme o tom celú sieť informovať. To je tá prvá etapa koncom januára. Apríli až máji môžeme povedať, alebo podľa toho plánu, celý systém má byť nachystaný v plnej paráde a funkčný. Ja hovorím koniec apríl, začiatok máj a to korešponduje práve aj s zapustením prvého tokenu na prvý adresný projekt. Čiže už keď začneme robiť niektorý adresný projekt, boli by sme veľmi radi, hovorím, boli by sme veľmi radi, aby to už išlo cez token. Každý adresný projekt bude mať vlastný token. To si predstavte, ako to hodnota investícia, neviem, 500 miliónov, 10 miliónov vyfinancuje vláda, 450 miliónov žetónov, keby som to takto povedal, bude k dispozícii na investovanie. Z celého sveta tam budú môcť vstupovať investori a kupovať tieto žetóny, by som takto sa vyjadril, laicky a vstupovať do projektu. A osobne si myslím, že bude o tom, ak spravíme dobré PR, dobrú reklamu, tak bude o to veľmi veľký záujem a hodnota tých tokenov bude z hodiny na hodinu rásť. A to zase sa bude odrážať z hodnocovaní technológie, lebo idú sa realizovať tieto adresné projekty. Čiže zhodnocovanie technológií znamená zhodnocovanie našich podielov. Je to logické. My už teraz vieme, že bez toho nového blockchainu, ktorý sami musíme kreovať, sami musíme zostaviť, nemáme od koho čerpať informácie alebo skúsenosti, takýto druh blockchainu ešte nebol zosúladený alebo vykreovaný, lebo jedine cez nový typ blockchainu vieme zabezpečiť ten synergický efekt tej reálnej ekonomiky s tou digitálnou ekonomikou. A to mi verte, to zatiaľ takýmto spôsobom nikto neurobil. Čiže teraz sa spisuje tzv. White paper, taký bielý papier, kde už je zapísaných 70 strán, kde sú napísané rôzne postupy, ako sa, čo bude robiť na stránku, ako bude treba ísť,
ako by je treba zrealizovať, napríklad prihlásiť sa, ako bude realizovanie toho, tej investície a tak ďalej. Už teraz, keď toto je, už sú konkrétne veci pripravené, hovorilo sa aj pred 2-3 mesiacmi, že začnú tie špeciálne webináre ohľadne tohto, ale keď neboli ešte pripravené tie postupy, keď ešte sa dohadovalo aj s tým, s tou spoločnosťou zo Švajčiarska, ktorá nám to robí. Viete, že Sergej a Alex tam išli po tom stretnutí v Minsku, keď sme mali poradu s pánom Junickým. Čiže už toto je za nami, presne sa vie, ako budú tie jednotlivé kroky urobené. Už sa zaplňa ten white paper, ako som hovoril, ten biely papier s poznámkami. Ako náhle ten prvý krok bude ukončený, začnú sa také školenia, začnú sa rozpúšťať tie informácie, aby naozaj každý bol uzrozumený s tým, ako, čo, kedy bude môcť robiť. Ja len za seba môžem povedať, že my urobíme všetko preto, aj tu na Slovensku, v Čechách, že budeme informovať ľudí, urobíme aj zvlášť nejaké špeciálne školenia alebo špeciálne tréningy, takže nie je potrebné robiť nejakú paniku, že niekto sa nebude vyznať ako čo. Klienti spoločnosti Skyway budú za každým vopred s informáciami pred tým ostatným svetom. Takže nemusíme sa báť, že... A preto ja hovorím, že veľmi dôležité je v tejto fáze, ktorej sme momentálne, keď ešte tie diskonty sú vysoké, zabezpečiť si tieto zálohy na budúce akcie. Neuspokojiť sa s tým, že aby skončil som balík a teraz budem čakať, kedy sa pôjde na IPO. Nerobte to, idete sami proti sebe. Čo tu prinášať každý token osobitne na kryptobúrzu alebo bude aj jeden hlavný Skyway? Všetky investície a prenosy na všetky tokeny sa budú realizovať cez tú materskú platformu blockchain. Áno, tak ako nebudeme môcť zmiešať investíciu do adresného projektu v Indonézii s investíciou od adresného projektu v Indii. Každý jeden adresný projekt bude mať vlastný popis, inú dobu výstavby, inú výnosnosť, iné zhodnocovanie, iný objem. Nemôže byť jeden token. Ako ja som pred chvíľkou povedal, že informácie prídu v pravý čas, budete mať naozaj dostatočné množstvo informácií, aby ste potom vedeli pripraviť. Tá základná príprava, ja stále hovorím, neuspokojte sa s jedným balíkom, je to vaša budúcnosť, kreujte ju teraz, lebo čo urobíte teraz, tak sa budete mať v budúcnosti. Ja ešte len na záver naozaj chcem pripomenúť ten medzinárodný kongres, kde veľmi dobrú prezentáciu ohľadne transportných technológií bude mať pán profesor Peter Staněk. Určite viacerí z vás ho poznajú. Takíto ľudia sú v Európe asi traja, ktorí vedia trošku viac z toho iného pohľadu, čo nás čaká. Ja urobím všetko preto, aby ste sa s ním mohli stretnúť ešte aj po tej prezentácii. Bude prezentovať v nedeľu. Tak ako som hovoril, prezentáciu bude mať aj inžinier Tibor Schlosser, ktorý zo Slovenskej technickej univerzity, ktorým veľmi dobre spolupracujeme na
niektorých veciach, ktoré sa týkajú Bratislavy. Bude tam odprezentovaná jedna z piatich prác, ktoré vypracovali študenti pre Bratislavu a širšie okolie. Takže, no a samozrejme budú prítomní všetci raditelia spoločnosti Skyway Capital. Bude s nimi večera, budete sa môcť pýtať. Je to veľmi silný kongres. Ešte nikdy, nikdy v histórii všetci raditelia neboli na žiadnej konferencii. Ani v Lani v Tatrách neboli všetci, lebo tedy ochorela Irina, Larisa nebola vtedy Artamonová a tak ďalej. Čiže prvýkrát teraz všetci prídu, budú veľmi zaujímaví ľudia, ktorí budú robiť zaujímavé prezentácie. Čiže pokiaľ naozaj máte čas a pokiaľ s týmto obchodom to myslíte vážne, tak na tej konferencii, na tom kongrese 20. a 21. januára nemôžete chýbať. Ešte je asi 4-5 izieb voľných, lebo sme zobrali aj tie naštandardné izby, ale sú v rovnakej cene ako tie štandardky. Dá sa prihlásiť aj osobitne, bez ubytovania, na jeden deň, na druhý deň, na obidva dni. Takže dali sme možnosť. Z kongresu ako záznam, ako taký nebude. Keď má mať každý projekt vlastný token, to som už hovoril, ja očakávam každý deň, že mi prídu odznaky pre klientov na pozície. Diplomy už mám, bude sa robiť odmeňovanie. Tí klienti, ktorí mali Inotrans balíky, dostanú tiež mince, certifikátom a tak ďalej, lebo naozaj to bude veľmi dobre, užitočne strávený, možnosť tam strávenia tých dvoch dní závisí len od nás. Ešte zajtra, pondelok, utorok sa môžete prihlasovať, potom už prihlasovanie ukončíme. Bude tam preklad tiež zabezpečený, takže naozaj máte sa na čo tešiť. Ja by som sa už len v závere chcel vám poďakovať za vašu účasť. Zajtra prvá verejná prezentácia v novom roku v Bratislave. Aruba Business Center, Galvanio 7/D o 18. hodine. Budem samozrejme tieto informácie, ktoré som dneska hovoril, aj tam prezentovať, čiže ste všetci vítaní, hlavne z okolia Bratislavy. Teším sa na vás. Na tých ostatných, ktorí nebudete na zajtrajšej prezentácii, tak sa teším na kongrese spoločnosti Skyway Capital v hoteli Partizan v Natáloch koncom budúceho týždňa 20. a 21. januára. Teším sa na vás. Majte sa pekne. Prajem vám dobrú noc.